Dobrý deň prajem. Ak hľadáte obchodné priestory blízko centra mesta a je pre vás dôležité, aby ste mali v blízkosti zastávku MHD, SAD, poprípade vlakovú stanicu, tak toto je ponuka pre vás. V dispozícii máme 700 m2 plochy, ktorú vieme deliť a čo je dôležité, vďaka vysokým stropom ju vieme skoro zdvojnásobiť. Ak vás to zaujalo, tak poďte sa spolu so mnou na ňu pozrieť. Dôležitá informácia pre vás, deliace steny nie sú nosné a teda celých 700 m2 viete mať naozaj otvorenú veľkú plochu. Prípadne, ak si chcete vybrať a teda odčleniť len určitú časť, s tým vám vieme naozaj pomôcť. Ak vás táto ponuka zaujala, určite ma kontaktujte. Moje meno je Dominik Čuha, spoločnosť King Real. Teším sa na obhliadku s vami.